Aj v piatok 27. októbra sme pripravili krátke správy po slovensky. Vitajte. V priestoroch srbskej pokrokovej strany v Novom Belehrade dnes zaznamenali sviatok Svätej Petky za účasti prezidenta Srbska a člena SNS Aleksandra Vučiča. Významní predstavitelia strany sa spolu podieľali na krájaní koláča. Tohtoročným hostiteľom slávnosti je podpredseda vlády, minister obrany a predseda SNS Miloš Vučevič. Vo svojom príhovore všetkým zablahoželal a podotkol, že za 15 rokov strana toho veľa urobila, sú ešte veci, ktoré nie sú dokončené a na ktorých sa naďalej aktívne pracuje. Ako povedal, silou strany sú ľudia, národ, ktorý stojí pri nich a podporuje ich. Na oktobrovom samite Európskej rady sa značná pozornosť venovala aj téme situácie na Kosove a Metochie, pričom sa zorganizovalo viacero stretnutí v rôznych formátoch. Prezident Aleksandar Vučič hovoril s európskymi lídrami Emmanuelom Macronom, Olafom Scholzom a Giorgiom Melonim, s ktorými sa predtým stretla aj delegácia z Prištiny. Následovali ďalšie rozhovory s predstaviteľmi Európskej únie. Srbsko sa jasne vyjadrilo, že si praje, aby sa uplatňovali všetky dohody s Prištinou od základnej z roku 2013 až po Bruselskú a Ohridskú dohodu, vyhlásil Vučič. Srbsko nemôže akceptovať členstvo v OSN ani tzv. Nezávislosť Kosova. Dokument z 21. októbra je dobrým základom pre pokračovanie rozhovorov v budúcnosti a jedným z dôležitých cieľov je formovať spoločenstvo srbských obcí. Práce na výstavbe plynového prepojenia medzi Srbskom a Bulharskom, ktoré by umožnilo diverzifikáciu zdrojov dodávok, budú ukončené začiatkom novembra, pričom vydanie povolení a spustenie do prevádzky sa očakáva o niekoľko týždňov potom. Plánuje sa prenajatie okolo 300 miliónov metrov kubických plynu ročne. Ministerstvo baníctva a energetiky očakáva, že zásobovanie prírodným plynom cez toto prepojenie by malo byť spustené do konca tohto roka. Výstavba tohto prepojenia znamená pre našu krajinu väčšiu energetickú stabilitu a oslobodenie Srbska a balkánskeho regiónu od závislosti na ruskom plyne. Ministerstvo obchodu každý piatok zverejňuje nové ceny za pohonné hmoty. Od dnes od 15. hodiny platia tieto ceny. Liter dízlu stojí 212 dinárov a liter benzínu 182 dinárov, čo znamená, že dízel zlacnel o 2 dináre a cena benzínu ostala rovnaká. Tieto ceny sú platné do piatka 3. novembra do 15. hodiny. Dnes v Starej Pazove v divadle začína 53. ročník Festivalu ochotníckych slovenských divadiel z Vojvodiny. Dnes na programe o 19.30 slávnostné otvorenie a o 20. hodine hosťujúce divadlo SVD z Báčského Petrovca s hrou Kamenný chodníček. V sobotu o 20. hodine sa predstavia Pivničania s titulom 7 svedkov. V nedeľu o 18. Kovačičania odohrajú predstavenie Mamo na duše a o 20. hodine Vojlovica Pančevo zahrá hru s názvom Zavraždili sme mamu takmer. Festival bude pokračovať od stredy 1. novembra, o čo vás budeme potom konkrétnejšie informovať. Vstup je voľný, ste srdečne pozvaní. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny dnes oslávil 78. výročie od založenia. Z tejto inštitúcie pripomínajú, že pokrajina má 29 tisíc pravidelných dobrovoľných darcov krvi a 54 tisíc odberných jednotiek ročne, čo takmer úplne pokrýva potreby zdravotníckych ustanovizní v Báčke, Banáte a v Srieme. V Starej Pazove je okolo 2500 aktívnych darcov. Zhromaždená krv sa v najväčšej miere využíva pri operačných programoch pri liečbe hematologických a onkologických pacientov. Časté sú aj situácie, keď je potrebné súrne získať veľké množstvo jednotiek krvi v krátkom čase a preto je potrebné neustále podnecovať ľudí na takýto humánny čin, zverejnili z pokrajinskej vlády. Pokrajinský tajomník pre zdravotníctvo Zoran Gojkovič uviedol, že by bez dobrovoľných darcov krvi nebolo možné poskytnúť občanom primeranú zdravotnú ochranu, čo znamená, že darcov doslova zachraňujú životy. Ešte zo pár konkrétnych údajov. V Staropazovskej obci sa tohto roku doteraz organizovalo 26 akcií dobrovoľného darovania krvi. Zareagovalo 1116 občanov.
A po tejto správe ešte pozvánka na ďalšiu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. V Staropazovskej obci sa taká akcia najbližšie bude konať zajtra, 28. októbra, v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny a vítané sú všetky krvné skupiny. Volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrali doteraz 3 kola a Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska a trikrát aj zvíťazili. V rámci 4. kola sa dnes o 20. stretnú v Belehrade so súperkami Červenej hviezdy. Zápas sa hrá v športovom centre Voždovac a priamy prenos bude vysielať kanál Arena Sport. Potom ako v 3. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, volejbalisti jednoty Stará Pazova vyhrali nad klubom Mladý Radnik v Požarevci. V rámci 4. kola privítajú Spartak zo Subotice a tento zápas je na programe zajtra v hale jednoty o 19. hodine. Basketbalový klub Mladosť zo Starých Bánoviec odohral doteraz 4 zápasy v rámci druhej ligy a patrí mu aktuálne 7. miesto v tabuľke. Na konte majú 2 víťazstva a 2 prehry. V 5. kole sa Alasy stretnú v Pirote s rovnomenným klubom a zápas sa odohrá zajtra o 19:30. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy v 7. kole Super hádzanárskej ligy odohrajú zápas v Arandelovci proti Bekamentu BB. Duel je na programe zajtra o 17:30. Po 6 zápasoch Mladosť je na 4. mieste v tabuľke, 4 víťazstva a 2 prehry, pričom ich zajtrajší rival je na 7. mieste. Kolky v 7. kole Superligy Srbska. Jadranc Golubiniec privíta zajtra o 16. hodine Mladosť z Kragujevca. Po 6 odohraných kolách sú Golubince na 5. mieste. Futbal. V rámci 12. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota v Starej Pazove odohrá obecné derby proti Omladincovi. Podunavac v Belegiši privíta Tisu z Adorianu. Vojvodinská liga skupina Juh. Dunaj v Starých Bánovciach sa stretne s Veternikom. Radničky z Novej Pazovy si zmeria sily s Radničkým v Šíde. Jadran v Golubinciach privíta Slobodu z Dolného Tovarnika. Sriemská liga Sremac z Vojky si zahrá s Fruškohorcom z Mandelosu. Sloga z Krneševieci zahrá v Radine proti klubu Vojvodina. Všetky zápasy sú na programe o 13:30. Víkend polooblačný s teplotami od 9 do 22 až 24 stupňov, takže vhodný čas na rôzne prechádzky, výlety alebo akýkoľvek pobyt vonku na príjemnom jesennom vzduchu. V sobotu viac oblakov, v nedeľu prevaha slnka. Zajtra slabý vietor zafúka z premenlivých strán. V nedeľu južný slabý vietor. A ešte zo pár mien. Dnes Horislava a Stella, zajtra Šimon a Júda, v nedeľu Klára a Valentína. To boli dvojice, ktoré uzavreli piatkové správy. Príjemný víkend a nezabudnite, divadelný Vavrín práve začal. Vidíme sa v divadle.